Ak jej nezaberie tazobak tam s piperacilinom, tak sme v háji. Pretože pri pretrvávajúcom útlaku horných dýchacích ciest jej budeme musieť urobiť tracheotomiu. Lenže ak jej budeme musieť amputovať jazyk, to je tak hrozné. Viete si to predstaviť, také mladé, pekné dievča, ako by žila bez jazyka? Beata, my sa snažíme, aby vôbec žila. A zatiaľ sa nám ju nedarí ani prebrať. Možno keby sme skôr riešili Ludvigovú angínu. Posrali sme to, Kamil. Včera sme boli frajeri a dnes sme posrali úplne jednoduchý čítankový prípad. Predpokladali sme úplne inú, komplikovanejšiu diagnózu. No a takmer primitívna nám ani nenapadla. My chceme zachraňovať svet? Moment, moment. Teplota klesa. Možno antibiotika zabrali. Čo sa stalo? Snívalo sa mi, že sa... Otvorte ústa. Jazyk už nie je taký čierny a odpúcha. Ja ťa milujem, doktor Vrabec. Ja milujem teba, doktorka Planárová. Kamil? Iba hyperbolizujem Jarka. Jasne. Jarka, počkajte. Pán doktor, pacientka môže hyperventilovať. Treba vás... Babi, okamžite jeden veľký potlesk pre túto ženu. Čo? Bude to? Jarka práve svojou pohotovosťou zachránila pacientku. Wow. Ďakujem. A prepáčte, ak som k vám niekedy bola nepríjemná. Naozaj ste dokonalá žena. Ďakujem. Tak ešte jeden veľký potlesk pre doktorku Blanárovú. Môžem vás večer oboch niekam pozvať? Zakopeme definitívne vojnovú sekeru.